Dobrý večer, prajem. Moje meno je Julián Bosák. Dnes sme sa tu zišli kvôli diskusii o Alparku na námestí Osloboditeľov. Túto diskusiu som vyvolal potom, ako som sa začal zaujímať o túto tému. Začal som točiť o nej film, ale prišiel som do istého bodu, kedy mi prišlo vhodnejšie dostať zainteresovaných do diskusie. Takže vás tu všetkých vítam a na pódium pozývam zástupcu developera, pána René Popíka. Ďalej by tu mal byť bývalý a hlavný architekt mesta Košíc, pán Peter Murko. A ďalej pozývam pána Pavla Titla, ktorý robil dopravné riešenie pre Alpark. Pozvanie prijali aj pán Peter Pastor, architekt. Pani Alena Kišová za spolu, pán Robinský, lebo on nemohol prísť. Ladislav Robinský za spolok za podporu skrašľovania Košíc. A pán Fabián je tu. Môžem vás pozvať do diskusie? Takže pán Fabián, tiež architekt. A vlastne strany názorové by mali byť zastúpené aj v počte rovnako. Takisto by som vás chcel upozorniť na to, že vašou účasťou na dnešnom podujatí súhlasíte s tým, že toto podujatie je natočené, takže môže sa stať, že sa objavíte v zázname. Musím ospravedlniť pána primátora Knapíka, jeho námestníkov bez pracovných povinností, takisto pána bývalého primátora Trebuľu. Útvar hlavného architekta sa v momentálnej situácii k veci nechcel vyjadrovať. A pôvodne pozvaný pán Mokríš, ktorý mal sedieť na tomto mieste, kde sedí teraz pán Fabián, sa tiež ospravedlnil z pracovných dôvodov. Plán dnešného večera je takýto. Na úvod si pozrieme krátky vstup pani Viery Kladekovej z Pamiatkového úradu, ktorá nám povie niečo o histórii územia, o ktorom sa budeme baviť. A potom by som poprosil pána Murka povedať už bližšiu históriu dotknutého územia, aké existovali riešenia po odpredaj pozemku firme Alpark. Ďalší blok by sa mal týkať už samotného odpredaju pozemku, ako prebehol a čo po ňom nasledovalo, aká je situácia dnes. A v poslednej časti debaty by sme sa dostali k tomu, aké sú pozitíva a aké sú rizika Alparku na námestí Osloboditeľov. Cieľom tejto debaty je získať taký celistvejší obraz od tejto veci. Takže pustím ten spomínaný video príspevok pani Viery Kladekovej o histórii územia. Bolo vymedzené to námestie takou hranicou starého mesta alebo rozšíreného starého mesta, ktoré bolo rozšírené hneď bezprostredne za stredovekým jadrom a potom citadelou, ktorá bola postavená v 17. storočí. A z toho sa vlastne všetko vyvíjalo. Na začiatku 18. storočia tá citadela bola odstránená, zboraná tak, že v
v tej nadzemnej časti. Áno, definitívne. Urobili sa tam rôzne zmeny a zástavby, ktoré tam neboli. Toto námestie je takto vymedzené. Neskôršie tá východná časť z neho bola ako odčlenená. Takto vymedzené ostalo do dnešných čias. Volalo sa rôzne, volalo sa dokonca aj v určitých rokoch aj Horthyho námestie, ale my ho poznáme ako z tých najposlednejších čias ako legionárske, alebo už dnes ako námestie osloboditeľov. Stále na tomto území, a hlavne v tom 19. storočí, na tejto veľkej ploche, ktorá sa už potom začala brať, chcela sa brať ako trhovisko, aj sa brala ako trhovisko, tak sa tam postavilo aj jedno kino, nič viacej, ináč tam boli také dočasné stánky a celkom definitívne sa používalo ako trhovisko. S tým, že tu ostávala stále tá krásna zástavba, ktorá bola takých tých nižších domkov na tej južnej strane, ktorá bola pre remeselníkov, ale drobnejšia zástavba, ktorá bola narušená potom v tých 60. 80. rokoch 20. storočia. Nikto nikdy ako nezamýšľal nejakú inú funkciu ako námestie. Na začiatku 20. storočia tu bola dosť zaujímavá koncepcia. To boli traja výborní architekti sa zúčastňovali tejto koncepcie, ako čo s týmto námestím. A bola tu navrhované stále zachovanie ako toho námestia ako námestia, s tým, že s nejakou parkovou úpravou a jeden z týchto návrhov navrhoval na koniec tohoto námestia a z toho vychádzali potom aj neskôršie, ako na konci 20. storočia, na koniec námestia navrhoval radnicu. A potom už tu bol len taký socialistický návrh z tých 80. alebo pravdepodobne z tých 80. rokov, ktorý ja nepoznám, kolega ho pozná. Taktiež ako Národného výboru, ktorý bol na východnej strane, ako toho námestia. Čiže stále ako s úctou voči tejto vymedzenej ploche de facto od toho 17. storočia úctou k tejto vymedzenej veľkej zhromažďovacej, takej veľkorysej zhromažďovacej ploche pristupovalo sa až de facto až do dnešných čias. Že keď k tomuto by mal niekto niečo povedať, tak môže, ale ak nie, tak by som poprosil pána Múrka, ako bývalého hlavného architekta, aby povedal zo svojej skúsenosti, aké boli riešenia na toto územie počas jeho funkcie. Dobrý večer. Takže ja by som plynule naviazal, aby sme trošku rozbehli diskusiu, alebo teda rozbehli nejaké informácie, aby sa mohla rozbehnúť možno diskusia, keď je tu taký bohaté obsadenie. Skúsim povedať veľmi krátko genézu. Tam zhruba, kde skončila pani Kládeková. Naozaj na toto námestie bolo urobených niekoľko súťaží. Jedna z nich bola v 92. alebo 93., kde vlastne mal byť nejaký komplexný názor na riešenie. Ja ešte ako architekt, ktorý som ešte nepracoval na útvare hlavného architekta, som sa tiež v jednom z tvorčích kolektívov zúčastnil tohto riešenia. Opäť len naviažem, bolo povedané, že vlastne už sa tam plánoval, myslím, že Krajský národný výbor, potom tam v 90. rokoch sa uvažovalo na území, ktoré patrilo v tom čase VŽ, alebo teda predchodcovi US stylu, myslím, že administratívna budova. A výsledky súťaže z toho 93. boli vstupom pre spracovanie územného alebo regulačného plánu na toto územie, ktoré zadefinovalo podmienky, myslím, že bol schválený v 95. alebo 96. Riešenie námestia definovalo nejaké veci, a to je presunutie dopravy na južný okraj námestia, to znamená ku súčasnej obchodnej banke, to je jediný funkčný objekt na tej južnej strane.
zadefinovalo aj čiaru, pokiaľ mala byť zastávaná tá zadná časť námestia Osloboditeľov, alebo zadné parkovisko. A okrem iného určovalo minimálne 2 podlažia parkovacích miest pod povrchom zeme. V tom čase samozrejme bežali podobné projekty, boli sme si pozrieť nejaké veci ešte s terajším primátorom, otvorenie West End centra v Budapešti, by som povedal podobný projekt, ale samozrejme na pomery Budapešti. Snažili sme sa inšpirovať viacerých investorov, aby teda do tohto námestia išli. Bolo spracovaných niekoľko takých, nazvem to, vyhľadávacích štúdií alebo názorov, ako a čo by malo byť, alebo mohlo tam byť. Tí veľkí investori alebo potenciálni spracovali niečo, GNT spracovalo niečo práve aj ten West End, alebo teda subjekt okolo West End centra, Polish City Center a tak ďalej. Ale v 94. prišiel HB Reavis, ktorý na základe informácií tieto veci boli viac menej zverejnené, že tu je možnosť riešenia námestia Osloboditeľov. Cieľom bolo, aby sa riešila komplexne, to znamená s dopravou a s doriešením celej problematiky, lebo vieme veľmi dobre, že námestie Osloboditeľov je dlhé roky určitým provizóriom. Je to na jednej strane silná dopravná križovatka, na druhej strane ten dopravný systém, ktorý je nejakým spôsobom nie definitívny. V tom čase HB Reavis, by som povedal, najviac sa priblížil predstavám, alebo teda tým predstavám, ktoré boli spracované v regulačnom pláne. Chcel trošku väčšiu zástavbu, niektoré samozrejme veci sa odlišovali, ale v zásade toto bol možno partner, ktorý potom začal rokovať s vedením mesta. Prebehol proces, o ktorom sa veľa diskutovalo, že prebehol proces majetkoprávneho vysporiadania a on si ho vysporiadal z väčšiu časť námestia vlastnil, ako som spomenul, US Steel, alebo teda myslím, že v tom čase ešte to bolo VŽ, a menšiu časť, alebo teda tú prednú časť námestia mesto Košice. Prebehlo odkúpenie, potom sa diskutovalo, či to odkúpenie malo byť pred alebo po, ale to nakoniec pre samotnú genézu z môjho pohľadu nie je také prioritné. A začal proces, samozrejme, prípravy bola potrebná určitá, tu budeme o tom diskutovať, zmena regulačného plánu, proste ten objekt HB Reavis si predstavoval väčší, riešenie, ktoré bolo treba splniť, ako som spomenul, podzemné parkoviska a komplexné doriešenie presunutie tej dopravy a rozšírenie, spojenie tohto námestia alebo tohto priestoru so starým mestom. Nastala taká etapa vlastne prípravy na zmenu územného plánu, okolo toho bolo veľa diskusí, pripravila sa súťaž, táto súťaž sa nestretla s nejakým, teda prebehla, vyhral to subjekt z Bratislavy, ktorý zase sa o tom diskutovalo, či je to dobrý ten víťazný návrh, nebol nejak prijatý ako nejaký ten optimálny. A v období opäť sa tam vlastne robili nejaké doplnenia, robili sa nejaké návrhy, dostalo to do koncepcie silné architektonické štúdio Benoj, ktoré, a to už bolo v roku zhruba 2007, ktoré prezentovalo, myslím, na začiatku tohto roku riešenie, ako by toto námestie a architektúra a samotný by som povedal, polifunkčné centrum aj vo väzbe na tie širšie väzby malo vyzerať. Myslím si, a teraz možno nebudem presný, v máji sa schválila zmena regulačného plánu, v zmysle ktorého by sa malo ďalej postupovať. Neurologickým bodom je možno diskusia architektúra, jedna stránka veci. V novom schválenom regulačnom pláne sú zadefinované, by som povedal, maximálne nejaké hranice zastávanosti, ale bodom, ktorý je hodne diskutabilný, je spôsob riešenia dopravy, respektíve jej zapustenia alebo povrchovej úpravy. Tak myslím si, že toto bude osobitná téma, ja by som zatiaľ na úvod toľko povedal. Tak nech sa páči, keď by chcel niekto reagovať na to. A ja by som sa spýtal, prečo tam bolo parkovisko až vlastne doteraz. Tam je parkovisko. Prečo to nebolo riešené už predtým? Prečo niektoré tie návrhy neprešli ako do reality? Prečo bolo riešené? Prečo tam stojí parkovisko dodnes?
No tak, lebo ešte celý priestor nie je riešený, nie je dotiahnutý a samozrejme, keď to bude riešené, môj názor, teraz ja už budem hovoriť môj názor, ja som zástanca takého, že toto námestie, alebo teda tento priestor, ktorý je v dotyku teda s južnou časťou mestskej pamiatky alebo historického centra mesta by mal byť riešený komplexne. Prečo to nebolo riešené? Chce sa tento priestor vyriešiť, alebo teda je aj snahou, aj myslím si, že záujmom investora a myslím si, že aj záujmom mesta vyriešiť ho ako celok. Ono dosť ťažko sa to dá riešiť per partes. Buď ho začneme riešiť a to parkovisko, ktoré má byť, ktoré dnes, alebo parkoviská, keď to nazveme predné a zadné, tieto plochy, tak tie majú byť, alebo musia byť v zmysle regulačného plánu a v zmysle aj spracovaných štúdií riešené v podzemí. Problém parkoviska ako takého tu nie je. Je tu problém, dajme tomu, veľkosti a problém dopravy, priebežnej dopravy. Toto je problém. A problém nového námestia alebo veľkosti z výškového námestia. Toto je problematika, na ktorú by sme sa možno mohli sústrediť, lebo to je taká vec, o ktorej sa... To sú tie 3 body, o ktorých sa tak dlho diskutuje. No ja by som predsa chcel vlastne ísť tak chronologicky vlastne, že ako to celé prebiehalo. Tak by som sa vrátil k tomu odpredaju. Je to, vlastne poprosil som pána Ruminského, keby povedal niečo k odpredaju námestia. On mal výhrady k tomu, že alebo takto, spýtam sa, je to bežné, že sa príde primátor na zastupiteľstvo a predloží návrh na odpredaj pozemku bez toho, aby prebehla nejaká diskusia predtým? Ja si myslím, že bežné by to nemalo byť. Jedná sa o plochu, ktorá má slúžiť verejnosti, ale v Košiciach zrejme takéto veci sa udiať môžu, lebo v Košiciach vieme o tom, že sa predala aj cesta. Čiže časť Štúrovej ulice vlastne nepatrí mestu, je to hlavná spojnica pretínajúca námestie z východu na západ a táto spojnica vlastne nepatrí mestu. V podstate HB Reavis môže urobiť to, čo urobil istý podnikateľ v Prešove, že cestu prehradil a vyberal mýto. Myslím si, že celý postup bol značne neštandardný. Celý postup charakterizoval bývalý hlavný architekt mesta Košice asi tak, že dlho sme hľadali, až sme našli. Bolo to uverejnené v televízii, povedal to on sám. To znamená, že som trochu prekvapený, že či on hľadal, alebo HB Reavis hľadalo. To by bola taká prvá vec. Celý postup ďalší bol neštandardný. To znamená, bolo predané územie so záväzkom, že zmení sa územný plán tohoto miesta. To znamená opäť ďalšia neštandardná vec. Celý postup pri predkladaní bol takisto neštandardný, keď na poslednú chvíľu vlastne sa poslanci o tom dozvedeli a boli ubezpečovaní o tom, že v podstate nič sa nedeje. No a celý postup bol aj ďalej neštandardný, že na petíciu, ktorú sme vyvolali na záchranu námestia osloboditeľov, takisto neštandardne, ale v Košiciach zrejme už štandardne, nedošla žiadna odpoveď, nebolo to vôbec predmetom jednania mestského zastupiteľstva a nakoniec všetko prebehlo tak, ako si investor predstavoval. Viete, vy ste na úvod predstavovali, že kto je za HB Reavis a kto tu je za občanov a je to veľmi zaujímavé, že za HB Reavis je tu pán inžinier Popík. A za HB Reavis je nezávislý expert dopravný a za HB Reavis je hlavný architekt mesta Košice. To samotné hovorí o tom, že ako to vlastne je. Hej. Myslím si, že... Môžete reagovať na to, čo tu bolo povedané? Dobrý večer. V prvom rade by som chcel povedať, keď sme boli pozvaní na túto diskusiu, medzi diskutérmi mali byť zástupcovia z vedenia mesta, mali tam byť zástupcovia z vedenia Starého mesta, mali to byť zástupcovia z Ústavu hlavného architekta
Takže to, prečo tu nie sú, bohužiaľ aj nás to mrzí, pretože to sú partneri, s ktorými my v súčasnosti jednáme, rokujeme. Ak by som mal sa vyjadriť k neštandardnému postupu pri odkupovaní pozemku, nech sa páči, tu je Korzár z roku 2004, február, kde sa píše: Alpák na námestí osloboditeľov sa stane realitou. Čiže už vo februári roku 2004 sa verejne o tom písalo, verejne o tom diskutovalo. My sme kúpno-predajnú zmluvu uzatvorili v júni roku 2004. Čiže nie je to tak, že primátor vtedajší prišiel zo dňa na deň na zastupiteľstvo a proste povedal, ideme predať námestie. Čiže tento proces trval minimálne pol roka a to, že sa hľadal investor, to je naozaj pravda, pretože vieme potvrdiť, že boli oslovení aj iní investori, ktorým bola táto lokalita ponúknutá. To, že my sme nakoniec zareagovali a sme sa stali majiteľom tohto pozemku, je už zase vec obchodná a išli sme do istých, samozrejme aj pre nás rizík, pretože uvedomte si jednu vec, my sme tento pozemok kúpili v roku 2004. Dnes je rok 2007 a stále ešte v podstate nie sme v procese výstavby. Je to niečo ako niečo, aby som to mohol prirovnať, niečo k tomu, keď si kúpite pozemok pre rodinný dom a 4 roky nemôžete stavať, pretože ten, kto vám ho predal, vám nejakým spôsobom neumožňuje to stavať. Takže asi toľko k tomu. Dobre, môžem pána pastora poprosiť? Ja si myslím, že neviem, či dobre postupujeme. Mne sa zdá, že sa to ohlasovalo kvázi ako verejná diskusia o tom, o Alparku, že či áno alebo nie na námestí osloboditeľov a verejnosť neviem, či pozná nejaké riešenia vlastne samotného Alparku. Lebo to, čo je známe z novín, to je podľa mňa nulová informácia, nemá to podľa mňa žiadnu výpovednú hodnotu. To sú len nejaké také proste novinárske reakcie a honba za nejakými senzáciami, ale ja by som rád hovoril dneska k veci. Ja som chcel vlastne tento úvod tak poňať, aby sme prešli si tú chronológiu, že vlastne jak bol ten proces od tej histórie až po dnešok a potom vlastne sa dostali k tomu, kedy si ukážeme už aj tie obrázky, ako to má vyzerať. Ja som myslel len, že vy ste reagovali na to, že vy ste bol vtedy členom komisie výstavby a dopravy a že či to je bežné, že vlastne vy ste o tom údajne sa dozvedel pár dní predtým, ako bol pozemok odpredaný. No to bola úplná schoda okolností, som bol absolútne čerstvým členom komisie výstavby. Na prvé zasadnutie, na ktoré som prišiel, tak vtedy tam prišiel aj Peter Murko s tým, že nám predstavil akože nejaké riešenie na Alpark. Boli to v podstate také situácie, dá sa povedať. Nič viac vlastne sa o tom ešte nevedelo. Hrubá predstava investora, že čo by asi sa mohlo zastavať a teda prvá moja reakcia bola, že veď to je mimo územný plán. Hej, to je vlastne niečo, čo nie je v súlade s územným plánom. A Peter mi na to povedal, že áno, je to mimo územný plán, však ja to tu v podstate tak ukazujem, že Boh vie, či z toho niečo bude. Hoci bolo mi to trošku podozrivé, že vlastne väčšinou komisia výstavby prejednáva určité body, ktoré idú do mestského zastupiteľstva a pri tomto v návrhu programu mestského zastupiteľstva v tom čase nebolo. Čiže tento bod bol vsunutý dodatočne. Aj hlavný architekt mi vtedy vlastne to celé nejak tak skomentoval, že asi to není až také vážne, keď to není ani v programe a zrejme sa o tom bude ešte neskôr hovoriť. A vo štvrtok bol pozemok mestským zastupiteľstvom v prospech investora odklepnutý.
Ja by som ešte rád reagoval na pána inžiniera Popika, lebo povedal jedno tvrdenie, ktoré je trochu zavádzajúce. Hovoril o tom, že 4 roky nemohli stavať a že je to asi tak, ako keby niekto si kúpil pozemok a 4 roky na ňom nemohol stavať. No, má to také trošku také bibinko je v tom a my o ňom vieme, pán inžinier Popík, a to je to, že pokiaľ ja si kúpim poľnohospodárskú pôdu a 4 roky na nej nemôžem stávať, tak sa nemôžem čudovať. To znamená, ja to ako prirovnávam k tomu, že vy ste síce kúpili pozemok, ale ten pozemok nebol určený na to, na čo vy ste ho chceli použiť. Mali sme siahodlhé diskusie s vašim predchodcom, tuším, pánom inžinierom Vilkusom a stretli sme sa aj my dvaja a bolo jasné, že sme si povedali, áno, vy ste si kúpili zatiaľ parkovisko. Čiže ako parkovisko ste mali a samozrejme, že na parkovisku sa stavať nedá. Pokiaľ územný plán hovoril to, že je to parkovisko, tak stavať sa nedá. A tu došlo potom ku ďalšiemu kroku, keď sa mení územný plán podľa požiadaviek investora. A to takisto v Košiciach začína byť štandardný postup, ktorý inde štandardný tak celkom nie je. To znamená, že mesto si plánuje územie a investor sa prispôsobuje plánu a nie opačne. Tak ja nechám reagovať. Ešte s dovolením by som ešte doplnil tento komentár, lebo samozrejme, že to je tá vec, ktorá najviacej vádí tomu, že ešte nepokročila táto výstava v tomto mieste. Je to jednak to, že to bolo nie v súlade s územným plánom, dokonca aj regulačným plánom, ktorý na námestí Osloboditeľov bol vypracovaný. A dosť zásadným spôsobom by som povedal, to je jedna vec. Druhá vec je, že spôsob zástavby, ktorý bol navrhnutý, koncepcia tej zástavby bola tak vypracovaná alebo tak predložená, že na takéto miesto, takýto objem a v takomto tvarovaní a v takomto duchu nepatrí. Takže to je druhá vec. Na základe toho, ako odborná verejnosť sa aj s tým zoznámila a určitým spôsobom reagovala, a na základe určitých jednaní s vedením HB Reavisu bolo dohodnuté, že sa urobí tam architektonická súťaž, ktorá by mala, keď už je to predaný pozemok, aspoň vyriešiť objekt, ktorý tam by mal vzniknúť tak, aby bol priateľný pre mesto, aby nebolo viacej záporov, ako je kládov. Na nešťastie už tá súťaž tu bola spomenutá, nedopadla dobre v tom, že tie podmienky boli dosť neoptimálne, jednak časové, jednak obsadením poroty a stalo sa to, že vlastne víťazné návrhy, ktoré hovoríme, že z Bratislavy sú, nebudem to bližšie určovať, ktorí boli v pozadie, ale musím povedať, že boli v zásade v duchu toho investičného návrhu, ktorý bol predložený v roku 2004. Nebolo tam zmenené absolútne nič, trošku to bolo zväčšené a už tvarované nejakým spôsobom. Keby som to ešte skrátil, aby som ja dlho nehovoril, ja by som povedal také základné veci, ktoré vytklo grémium architektov tomuto projektu. 4 veci boli. Jedna, že nie je v súlade s územným plánom. To znamená, že rozsah zástavby na tomto území bol zhruba takmer o polovicu väčší, ako to územný plán dovoloval. Čo je značný rozdiel. Ďalšia výtka bola, zásadné výtky len hovorím, bolo, že keď sa takáto investícia stavia v centre mesta, je nutné riešiť aj širšie vzťahy a medzi iným v tomto priestore aj dopravu, tak, aby bola bezkolízna. To znamená, že aby nekončil peší koridor hlavnej ulice, peší ťah rovno v novom objekte, ale aby bola možnosť prechádzať na juh, aby centrum mohlo expandovať, aby nebolo treba chodiť cez 8 jazdných pruhov tým povrchovým riešením. Čiže druhý taký bod bol vytknutý zásadný, že dopravu treba riešiť tak, aby neobmedzovala rozvoj mesta v podstate.
Ďalší bod bol to, že samotná koncepcia bola vytvorená v podstate z monobloku jedného obrovského kvádra, teraz to zjednodušujem, bol určitým spôsobom tvarovaný. Ale keď vidíme mestskú štruktúru a najmä historickú, ktorá je na severe, tak tie bloky sú podstatne menšieho rozmeru, ako bola nasadená tá hmota, ktorá bola predkladaná. A v závere ešte treba povedať, že bola navrhnutá administratíva, ktorá takisto jej výška bola v tomto mieste bola prehnaná a nebola podľa územného plánu, samozrejme podľa regulačného plánu. To sú také hlavné pripomienky, k tomu ešte by bolo ďalších niekoľko, ale to by som už nechal na neskôr. V zásade ešte by išlo o to, čo skutočne je rarita na takomto mieste v centre mesta, keď sa zásobuje supermarket a všetky butiky úrovňové. To ani pre 30 rokmi sa už všetky obchodné domy, ktoré sú v centre, majú podzemné parkovisko, okrem tohoto samozrejme. Čiže to je už ale druhá vec a križovanie peších ťahov, ktoré tam dookola sú silné. Zásadná vec možno je v tom, že takáto investícia by mala pomáhať celý ten priestor nejakým spôsobom zorganizovať a vylepšiť a nie naopak sa na ňom priživiť. Priestor na reakciu. Ja by som chcel poprosiť teraz, lebo sme skočili nejak od predaja zrazu už ku kritike asi návrhu. Ja by som chcel poprosiť, lebo vlastne to gremium, ktoré tu je, ja som asi na 5. alebo na 6. na túto tému a väčšinou sú to stále tí istí. Myslím, že už nie je zaujímavé sa baviť od predaji a o tom, čo a jak to vznikalo, lebo doteraz vždycky v priebehu tej diskuzie padol názor, že tak už nám poveste, čo tam chcete stavať, ukážte. HB Revis už dneska má, dá sa povedať, dosť konkrétne riešenie, ktoré už momentálne je vlastne aj na vyjadrení z hľadiska vplyvu na životné prostredie na ministerstve životného prostredia a preto radšej začneme sa baviť o tom od dneska, čo sa bude diať, čo sa tam chystá a nie to, čo bolo pred 3 rokmi v novinách alebo pred 4 rokmi, čo bolo niekde položené poslancov. Keby tu bol aspoň jeden poslanec, absolútne mi to nevadí, báme sa o tom, ale teraz sa báme už o konkrétnych veciach, kvôli čomu sme prišli. Čas je drahý a vrácať sa k tomu, čo už dneska nezmeníme, nemá význam. Ja si myslím, že aj to je zaujímavé, ale tak máme tu aj poslanca, tak alebo... Ja sa volám Halenár, som poslanec Košíc, ale až teraz v tomto volebnom období od roku 2006. Ja si naopak, na rozdiel od pána Titla, myslím, že je veľmi zaujímavé baviť sa, akým spôsobom bolo predané to námestie a ten pozemok mestský. A nie len znova opakujem, nie sú tu takí zástupcovia, ktorí môžu adekvátne reagovať. Nie je tu nikto zo správy Je tu veľmi jeden podstatný človek, volá sa architekt Murko. Ja som moderátor, poprosím, aby ste ma rešpektovali. Ja som pozval zástupcov mesta, oni neprišli. Neprišli, takže nechám priestor. To som len chcel povedať, že možno, že aj pre viacerých ľudí je to zaujímavé, akým spôsobom vlastne došlo k tomu predaju. A toto, čo sme tu počuli od pána Pastora, a to skromné mlčanie pána Murka ma privádza jedine k otázke, či pán Murko vedel, keď v pondelok alebo na začiatku týždňa prišiel na komisiu výstavby predložiť informáciu, že vo štvrtok sa toto bude schvaľovať na zasadaní poslancov. To je moja otázka na pána Murka. Predsa sa len k tomu budeme vrácať, aj keď sa mi už nechce, ale ešte samozrejme áno, lebo pán Halenár je, ako povedal, nový. Má to svoj proces. Zastupiteľstvo v tom čase malo, myslím, 80 ľudí. Ja som tu ešte zareagujem len raz posledný krát na pána Robinského. Ja nie som za HB Reavis. Ja som tu ten, ktorý sa rozhodol prísť, nemusel som, ale som prišiel, lebo som za doriešenie námestia osloviteľov, pán Robinský, nie za HB Reavis. Hej, to je dosť podstatné. A tu táto otázka, ja som bol v pozícii,
kedy som bol povinný pripraviť veci, ja som ich pripravil, ako boli pripravené a potom to bežalo procesom a vy sám veľmi dobre to viete, že ten proces je taký bol a taký aj je. Či sa to oni rozhodli vo štvrtok, škoda, že tu nie sú ani bývalý, ani súčasný primátor, ani nikto z vedenia. A tak by som to urobil aj teraz. My sme boli vždycky v podstate v odbornej polohe, pripravili sme podklady, ja za toto riešenie, ktoré bolo pripravené, za tým si stojím, preto som aj tu. A potom to bežalo v procese, kde sa rozhodovalo. Vždy bola pozícia a aj by mala byť. Architekt v mojej pozícii by mal pripraviť riešenie so svojím tímom, doporučiť, ale rozhodnutie bolo na iných. Opakujem, ja za týmto riešením, ktoré bolo pripravené, si stojím. Či ste vedeli, keď ste to predkladali ako púhu informáciu, to znamená, bolo tam grémium komisie, aby sa na to pozrelo, a keďže to považovali len za informáciu, tak možno tomu nevenovali toľko pozornosti, ako bolo treba. Či ste vedeli o tom, že vo štvrtok to bude predmetom predaja poslancov? To je moja otázka. Áno, nie. Nepamätám si, ale ani to nie je podstatné, či vám poviem áno alebo nie. Podstatné je to, že tento materiál bol predložený a niekto my sme boli povinni ho dať do komisie. Môžem dopovedať? No jasne, že sa opakujem. Čiže bol predložený, a bolo to asi pred 4 rokmi. Čiže bol predložený vo štvrtok, keby sa to predložilo o 2 mesiace, tak by to bolo o 2 mesiace. Keď sa to dalo na to zastupiteľstvo, úprimne vám vravím, nepamätám si, že sme išli s tým cieľom, toto vám ukážeme ako informáciu a štvrtok to ide aj do zastupiteľstva. Zastupiteľstvo svojím spôsobom sa mohlo rozhodnúť, ako chcelo, aj bez komisie výstavby. To bol zase len odborný orgán. Čiže odpoveď je, neviem, ale kľudne poviem, že aj áno, ale skutočne úprimne vám vravím, si to nepamätám. Už len posledná poznámka, ja už budem k tomu mlčať. Chcem len povedať, že v prípade, že to neviete, tak to vyvoláva podozrenie, pán Murko, že ste zavádzali komisiu. Aj keď súhlasím s vami, že rozhodnutie komisie, alebo návrh komisie, alebo názor komisie nemusí byť vôbec určujúci pre zastupiteľstvo. Ale ak ste prišli s tým, že ste zavádzali komisiu, vy ste prvý človek, ktorý má zodpovednosť za to, že teraz musíme následne riešiť všetky dôsledky toho. Myslím si ešte posledný krát, aby to nebol nejaký len duel. To asi nie je cieľom. Myslím si, že podstatou toho možno, čo bolo skôr kura alebo ja neviem, vajce, tak keď aj kupoval investor pozemok, riskoval investor. Pozemok, ktorý nebol riešený územným plánom. A to je také, že áno, v skutočnosti výsledok zo súťaže z 93. bol taký, presne vám ho nezacitujem, keď príde investor, ktorý bude riešiť celé toto námestie Osloboditeľov, veľký investor, uvažuje sa, alebo pripúšťa sa zmena územného plánu. To bolo výsledok súťaže z poslednej súťaže na námestí Osloboditeľov. Čiže v podstate sme postupovali v intenciách súťaže, na základe ktorej bol spracovaný regulačný plán. No, ja by som na to rád reagoval, keď môžem. Myslím si, že investor až tak veľa neriskoval, lebo mal dobrého spolupracovníka v osobe hlavného architekta, ktorý sa staral o to, aby jeho zámery boli realizované. Čiže útvar hlavného architekta vždy vystupoval ako zástupca investora, nie ako zástupca mesta. A ešte dokončím. Vy ste hovorili o tom, že vy z HB Reavis nič nemáte, takže ja by som vám iba posledný krát položil takú otázku, či ste zainteresovaní na tom, aby HB Reavis stávalo na tomto námestí. Pokiaľ moje informácie sú pravdivé, tak áno, zainteresovaní na tom ste. Ale myslím si, že to už podstatné nie je, lebo chvála Bohu, už nie ste hlavný architekt mesta Košice. Práve preto sa pustil do toho spolok na podporu skrašľovania Košíc, že vy ako hlavný architekt ste pripustili spústu neslušných zásahov do mesta, do organizmu mesta Košice. Takže ja by som tu preto o tom hovoril, že áno, HB Reavis nešiel do rizika, lebo dopredu mal dobrých spolupracovníkov na meste. A keď hovorili sme o tom, že či je to taký štandardný alebo neštandardný postup, ja sám ako poslanec som zažil to, keď šlo do zastupiteľstva niečo ako informácia a odchádzalo to ako súhlas. A bol tam prítomný takisto zhodou okolností pán inžinier, architekt
Murko a takým spôsobom sa riešili veci tiež dodatočne. Pán Rovinský, ešte raz zareagujem. Ja som tu naozaj sa mohol na toto vykašľať, ale nerobím to. Ja žijem v Košiciach, chcem žiť, ja chcem, aby sa námestie osloviteľov dostávalo. Toto je jedno z riešení, ktoré je dobré riešenie, podľa mňa. Bral som tu zodpovednosť a ju beriem, preto som aj dnes tu. Vôbec sa od toho neoťahujem, ešte raz vám na toto vravím. A myslím si, že pozícia, ktorú som zastával, ale nezastával som ju tak krátko, žite 14 rokov, je aj o tom, ako sa dá. Ja by som si tie invektívy nechal, lebo toto myslím si, že kabaret si nechajme niekde tam vedľa v krčme, dobre? Ale ja si myslím, že hlavný architekt je o tom, moja filozofia bola taká, a keby bola blbá, tak možno skončím po 3 rokoch alebo po 3 mesiacoch, vytvoriť podmienky, ako sa dá stať v tomto meste. A keďže som mal tú zodpovednosť, tak toto boli podmienky, ktoré mne sa zdali a môjmu týmu, že sú dobré. Môže sa byť politici a kto mohol rozhodnúť, že nie, a u mnohých iných vecí. Čiže toto je situácia. Čiže ja považujem riešenie námestia a osloviteľov touto formou, ktorá je, aj touto funkciou, ktorá je dobrá. Však za to sa nemusím... Môžem sa teraz teda opýtať, že aké podmienky vlastne ste kládli investorovi, aby sme sa dostali troška posunuli ďalej. Môžem ešte, ja sa ešte predsa len vrátim. Hej, lebo padla tu reč, že je to parkovisko a prečo je to stále parkovisko a tak ďalej. Chvála Bohu, že je to stále parkovisko. Ja žijem v Košiciach 50 rokov a ja sa pamätám, že s námestím osloviteľov boli tam pripravené 2 aktivity, ktoré chvála Bohu sa neurobili. Raz to mal byť 25-poschodový monument, krajský výbor strany, krajský národný výbor a všetky tie politické grémia tu mali sedieť v jednom komunistickom bloku. Ale na celom území na meste? Presne tam, na tom parkovisku, ktoré je dneska prázdne pred bývalým šaleným domom. Mal stať objekt... Na tom zadnom myslíte? Hej, chvála Bohu, že sa nepostavil. Hovorím, tam na tom území vzadu. A potom tam špekuloval, že ešte vtedy železiarne, že si tam postavil tiež niečo podobné. Chvála Bohu, že k tomu nedošlo. Hej, dneska riešime úplne inú situáciu. Tak aby sme sa dostali troška ďalej, tak by som chcel vedieť teda niečo o územnom pláne, na čo slúži a vlastne aké podmienky ste vykladli investorovi. Prečo sa potom muselo meniť? Ešte raz sa k tomu vrátim, dobre, ale už sme sa opakovali na začiatku. Na dané územie bol spracovaný územný plán. Územný plán má nejakú podrobnosť mesta Košice v mierke 1:10 000. To je v podstate schéma, plošná schéma, ktorá je okrem iného z okolností v súlade, ale na toto v súlade aj so súčasným, aj s bývalým riešením, ale je to tak malá podrobnosť, že na to samozrejme vôbec sa netreba vyhovárať. Na druhej strane bol na toto spracovaný podrobnejšie formy a na to sú územné plány zóny. V tom čase existovala ešte aj kategória tzv. Regulačný plán, ktorý reguluje územie a iné potom štúdie, ale toto sú záväzné časti. Zopakujem to, čo som už len povedal. Na toto územie bolo spracované niekoľko súťaží. Jedna zo súťaží bola, ktorá zadefinovala podmienky, bola v 93. V 96. sa na toto schválil ten regulačný plán ako záväzný dokument, ktorý v skutočnosti, a to sme od začiatku tvrdili, zastavoval len zadnú časť toho parkoviska, zadné parkovisko. Ale zároveň požadoval riešenie podzemia v 2 podlažiach, čiže de facto urbanizoval celé územie, preloženie dopravy a tak ďalej a tak ďalej. Keď my sme a zároveň podmienky súťaže umožňovali, ako vždy sa umožňuje zmena územného plánu. Je to tak, to je forma. Buď prejde, alebo neprejde. My sme si vyhodnotili po x tých rád, ale myslím, že už naposledy zopakujem, ja som stál na čele úradu alebo útvaru v tom čase a zobral som zodpovednosť a za ňu sa dodnes hlásim, že riešenie, ktoré je predložené, je posunom dopredu, že vyrieši komplexne celú problematiku. To znamená, že posunie pešiu zónu až de facto na úroveň dnešného územia medzi pamätníkmi, tak to budem nazývať, mám to ja pred sebou, no je to trošku aj tam vidieť, že de facto posunie veľkosť, alebo teda to parkovisko predné, alebo plochu parkoviska na ukončenie pešej zóny. Toto sme si prekonzultovali niekoľkokrát aj s pamiatkármi. A že keď chceme, aby bolo parkovisko pod celým územím,
A aby to vyriešil investor, to bola vždy požiadavka mesta, aby preložil dopravu, tak je možné pripustiť zmenu územného plánu. A táto zmena územného plánu prešla jednoducho. A do akej miery sa tam hovorilo o tom, ako sa môže meniť ten plán? To je debata na ďalšie 2 večery. Čiže to je proces, ktorý trval možno rok. Tu už naznačil pán architekt Pastor, pán architekt Fabian, komisie, súťaže, diskusie, proti, spolky, skrášľovacie verejnosť. Proste tento proces prebiehal, by som povedal, na rôznych úrovniach, v rôznych fórach, v rôznych diskusiách. Myslím si, že taký ešte nebol, ale akceptujem, že áno, pretože toto je územie, ktoré je dôležité pre mesto. Myslím, že to je jedno z najdôležitejších území. Čiže toto je vlastne pokračovanie toho, nazvem to neverending story, ale v podstate procesu, ktorý je dlhý a na tomto území asi aj nevyhnutný. No, tu sa dostávame k tomu, čo je vlastne asi jeden z takých kameňov úrazu, že tá zmena regulačného plánu, že predtým bola plánovaná výstavba len na tom zadnom parkovisku a vlastne zmenou regulačného plánu sa to posúva až po úroveň Slovánu. Zmena regulačného plánu je schválená od mája tohto roku. Čiže ja by som sa naozaj chcel dostať v diskusii možno okolo dopravy. My sa bavíme dnes o platnom regulačnom pláne, ktorý je schválený a ktorý sa schvaľoval už, ja som myslím, že nebol niekoľko mesiacov vo funkcii. Čiže toto zastupiteľstvo prijalo zmenu regulačného plánu tak, ako je schválená. Na základe všetkých faktorov, ktoré boli, a na základe, ja si dovolím povedať, dosť siahodlhej niekoľkoročnej diskusie a polemiky okolo. Vždy budú zástancovia pre a vždy budú zástancovia proti. To je tak a to je správne, si myslím. Čiže prijalo sa niečo, čo sa prijalo, opravte ma, ak zle hovorím ešte raz, v máji 2007. Čiže my sa skôr poďme, a ja vám to nechcem dirigovať, ale viem, že to nebudete mať jednoduché. Zažil som veľa takých stretnutí, nie 5-6, ako hovorí kolega Titl, ale posuňme sa. Dnes máme spracovaný regulačný plán, dnes máme spracovaný alebo schválený regulačný plán. Dnes sú my ako mesto, aby stále pán Rovinský má s týmto veľký problém so mnou, dnes máme spracovanú štúdiu riešenia dosť prestížnou kanceláriou. Dnes je tu v podstate navrhnutá doprava, ktorá bola v pôvodnom regulačnom... K tomu sa dostaneme, len vlastne sa ma na to pýtate. Tu je taký základný kameň úrazu, fakt, že prídeme svojím spôsobom o časť námestia, ktorú sme mali mať, a preto vlastne sa aj veľa hlasov zdvihlo, lebo vlastne strácame voľný priestor v meste. Ja by som rád na to zareagoval trochu, lebo jedno hľadisko tu bolo pominuté. Mimo to by som sa rád opýtal pán ex-hlavný riaditeľ, hlavný architekt, hovoril o tom, že prebehli nekonečné diskusie napríklad so spolkom, takže určite, keď diskusie dáke prebehli, tak určite to nejako bolo zakomponované do zmien, úprav a tak ďalej. Nevidel som to, ale nič to. Bolo tu spomínané to, že na záver námestia mala stať 25-poschodová budova. Ja viem tak o tom, že to mala byť 12-poschodová, ale nič to. Proste mala byť tam nejaká vysoká budova, ktorá tam zrejme pánu inžinierovi Titlovi neveľmi sedela. A pritom by som sa rád zastavil. Každá doba chce nechať nejakú dominantu. Samozrejme, že v predchádzajúcom režime bolo treba nechať nejakú dominantu, ktorá by potlačila dom svätej Alžbety. To sa skoro účinne podarilo hotelom Slovan na jednej strane a na druhej strane terajšou budovou daňového riaditeľstva na druhej strane. Myslím si, že práve od toho by bolo treba upustiť a pozrieť sa na jeden podstatný fakt, a to je to, že je to územie ochranného pásma Mestskej pamiatkovej rezervácie. Čiže je to územie, ktoré je v bezprostrednom dotyku s Mestskou pamiatkovou rezerváciou, je to ochranné pásmo a zo zákona má slúžiť potrebám Mestskej pamiatkovej rezervácie. To znamená, nie Mestská pamiatková rezervácia tomuto územiu, ale toto územie Mestskej pamiatkovej rezervácie. Výstavba takéhoto bloku, ktorý narúša vlastne, zasahuje do pôvodnej štruktúry tých ulic,
ktorá tam bude priťahovať takým spôsobom dopravu a naopak vyťahovať ekonomické činnosti z mestskej pamiatkovej rezervácie, bude mať veľmi zlý vplyv na celú mestskú pamiatkovú rezerváciu. A ešte jednu vec by som chcel povedať. To, že niečo bolo schválené, ja odmietam brať ako vec, ktorá je hotová, z ktorou už sa nedá pohnúť. Lebo teraz práve už začal prebiehať proces dopadov environmentálnych a myslím si, že dokedy to postavené nie je, dovtedy vždy občania sa môžu proti tomu postaviť. Ja si nenechám vnútiť niečo také, že už je to hotová vec a že sa už nič s tým robiť nedá. Ja chápem, že pre investora by to bolo najlepšie, keby všetci sme tu povedali, že áno, podriadili sme sa, už len robte dačo, len nech to rýchlo je. Ak by som mohol teda ďalej nejako pokračovať v diskusii, my, pán Bosák, keď sme spolu debatovali na tému vášho filmu a diskusie k nemu, sme rozprávali o tom, že pre nás nachádzame sa v istom bode, sme v istom stave a diskusie ohľadne regulačného plánu, ohľadne vývoja, áno, rešpektujeme, vieme o celom tom procese, boli sme toho účastní, veď nakoniec ja tu mám istý harmonogram termínov, ako všetko prebiehalo, čiže prebiehala aj verejná diskusia k zmene územného plánu. Územný plán bol zmenený na základe zmluvy, ktorá bola podpísaná medzi mestom a medzi nami ako investorom, že bude vypísaná architektonická súťaž a výsledky tej architektonickej súťaže budú záväzné ako pre investora, tak pre mesto. Čiže my ako zmluvná strana naozaj sme aj transparentní, sme seriózni, postupujeme v krokoch, ktoré máme stanovené a zmluvne podchytené. A dnes je skutočnosť taká, že je zmenený územný plán, platný, my sa so svojou investíciou, so svojím projektom tomuto plánu prispôsobujeme a ako povedal pán Rovinský, sme teraz práve v procese prijímania alebo teda schvaľovania objektu vo vplyve na životné prostredie, čiže EIA. Čiže ja by som teraz vás poprosil, ak môžeme, poďme rozprávať ďalej o tom projekte, ale už nie to, čo bolo, lebo to už bolo, už sme za tým a poďme teda ďalej, ak môžeme. Ešte nechám reagovať. Ja by som mal otázky. Je pravda, že nie celá plocha, na ktorej chcete stavať, je už odkúpená? To znamená, že sú tam ešte plochy, ktoré sú neodkúpené. Je to pravda? Nerozumiem vašej otázke. To znamená, vy chcete stavať na nejakej ploche. Či je pravda, že nie všetky pozemky sú ešte teda už vo vašom vlastníctve? Je pravda, že istá časť, možno nejakých 1000 m2 plochy nie je vo našom vlastníctve, ale zase treba povedať, že v našom vlastníctve sú aj plochy, ktoré sú pod dnešnými verejnými komunikáciami. Áno, nebránime sa tomu pod električkou, čiže viac menej teraz riešime to, že ako ten objekt osadiť. A neviem, ďalej otázka. Čiže bude tu tlak na to, že zámenné zmluvy a podobne však? Pozrite sa, my máme postaviť objekt, ktorý teda máme zmluvne podchytený, ako zmluva hovorí o tom, že sme kúpili dané územie za účelom výstavby obchodného centra. My ho osadíme, ten objekt, podľa toho, ako nám to dovolia možnosti územné a regulatívne. Rozumiem. Čiže je pravda, že určitá plocha ciest verejnej komunikácie vlastne patrí súkromnej firme. Tak, je to bežný postup? Tak to vám poviem. Toto sa týka skôr parcelácie z predchádzajúceho obdobia a konkrétne, keď mám zareagovať, tak práve tá časť, ktorá je na ceste, je napríklad odkúpená od železiarní. Výborné. Takže aj ja by som si mohol, je to štandardné napríklad. Ak vám to železiarne predajú, tak si určite kúpte aj teda. Dobre. Myslím, že je takých príkladov veľa, ale...
Je tam aj taká plocha, ktorú ste kúpili od mesta, je parcelovaná tak, že je pod verejnou komunikáciou? Áno. Výborne. Takže je to štandardný postup, že mesto predáva verejnú komunikáciu súkromnej firme. Mesto má návrh dopravy, ktorý vidíme na týchto obrázkoch, riešený už z roku, myslím, že 96, kde sa uvažuje s vybudovaním komunikácie. Čiže mesto, samozrejme tým, že my sme odkúpili pozemok, sme sa zaviazali prispieť finančne na to, aby sa vyriešila doprava v danom území. Čiže ja nevidím teraz ani dôvod, ani priestor na to, aby sme takéto... No nie, ja to hovorím len preto, lebo hovoríte o tom, že všetko už je dané, že všetko už je vybavené, že všetko už sa dá. Nie, nechytajte ma, pán Rovinský, nechytajte ma za slova a pán Bosák, ak sa chceme niekam posunúť, posuňme sa ďalej a tieto veci nepatria. Môžeme sa posunúť k tomu vlastne, že aké sú tie už pozitíva a negatíva, čo vlastne vadí oponentom Aoparku. Možno, že by ste mohli vlastne sa predstaviť ako takú krátku prezentáciu vlastne toho Aoparku robiť. Môžem? No, môžete. Ešte predtým. Ja by som sa vrátil k tomu, že kto ako čo dodržiava. Ja si myslím, že napríklad výsledky súťaže, že sa dodržiavajú a že sa vlastne v zmysle toho postupuje, to vôbec nie je pravda. Však v podstate pre investora dneska pracuje úplne iný kolektív, než ktorý vyhral. Hej, to je len taká možno, že drobnosť, ale svedčí to o určitom nejakom prístupe k veciam. K územnému plánu. Ja si myslím, že nie je dobré, ak územný plán mesta sa stane takým, že trhacím kalendárom, kde bez problémov sa na želanie investora veci menia. Ten súčasný územný plán dožil zhruba nejakých 75 zmien, o ktorých zhruba ja viem, možno, že ich viac. Každý uzná, že po 75 zmenách ešte ustriehnúť nejakú tú základnú koncepciu je asi dosť problematické. Vieme dobre, že od roku 2000 alebo 2001 sa začali práce kvázi na novom územnom pláne. Tento územný plán v podstate sa nezrodil, lebo už vlastne v tej dobe sa skonštatovalo, že už nie je to v takom štádiu, že by to bolo kvázi akceptovateľné. Preto mesto vlastne zadalo útvaru hlavného architekta práce na novom územnom pláne. Tieto práce zostali nezvládnuté. Dá sa o tom rozprávať, že z akých dôvodov nebola kvázi nejaká vôľa, aby k tomu, lebo zrejme sa lepšie loví v mutných vodách ako s nejakým jasným dokumentom. Ja len dúfam, že keď až raz dôjde k tomu, že naozaj budeme mať nový územný plán, že to bude územný plán, ktorý bude určovať stratégiu rozvoja mesta a nebudeme musieť každú chvíľu robiť nejaké zmeny. Toľko. Ja by som poprosil asi pána Murka, na to reagovať. Pán Murko, nechcete reagovať na toto, čo bolo povedané teraz? Ja? Pán Murko. No, územný plán bol a je vždy zverejnený na webovej stránke mesta. Proces, nebudem trošku súhlasiť s kolegom Pástorom, urobiť nový územný plán mesta Košice, ktorý bol urobený na rozvoj mesta. Územný plán hovorí o rozvoji územia, o jeho, myslím, stratégii, koncepcii, ktorý v zásade, ja osobne si myslím, že nebol ako základné princípy, ale utekáme úplne od toho námestia Osloboditeľov, čiže zase sa zarozprávam. Myslím si, že jeho koncepcia, ktorá je, a mesto, ktoré narastlo 3 až 4-násobne za, poviem, od tých 50. rokov,
si dodržalo svoju zásadnú koncepciu, ale opakujem, to je téma, kde by sme nemali zaťažovať ľudí, kde jeho dopravný systém, kde jeho základné funkčné členenie je v princípe považované za vzor pre ostatné mestá, takže toto je na margo, alebo z môjho pohľadu. Zmeny, ktoré prišli po 90. rokoch, skutočne si vyvolali hlavne zmeny vo viac funkčnosti. V minulosti do roku 89 boli územné plány hlavne, alebo funkcie základné boli monofunkčné, to znamená obytná zóna, priemyselná zóna a tak ďalej a tak ďalej. Dnes výrazne viac prichádza viac funkčných funkcií, by som povedal, viacerých funkcií na jednom území. Toto bolo gro všetkých zmien. Mesto sa rozčlenilo na 22 mestských častí a obrovské množstvo, by som povedal, 90% vychádzalo práve z potrieb malých mestských častí, z potrieb politikov a tak ďalej, ktorí vlastne museli reagovať na tieto zmeny. Územný plán, útvar hlavného architekta, ja dúfam, že mňa tiež veľmi mrzí, ja som odišiel 1. februára, mňa veľmi mrzí, že dodnes nie je nový hlavný architekt. To považujem za prúser, tak to poviem po slovensky alebo česky. A ja som naozaj uvoľnil priestor, pán Rovinský sa teší, to je v poriadku, niektorým sa to pozdalo, niektorým nie. Ja som skutočne odišiel, ale za 10 mesiacov tu mal byť niekto, kto by to mal urobiť, ale utekáme ešte raz, poviem od témy, len uzavriem to poslednou vetou. Ja ešte chvíľu poviem, potom vy už môžete. Kde tento územný plán, to sme si konzultovali v Bystrici, to sme si konzultovali v podobných mestách. Jednoducho tieto zmeny, ktoré nenarúšali zásadnú koncepciu, zásadne koncepciu, to sú drobné zmeny, ktoré bohužiaľ, opäť môžeme mať rôzne názory na toto, ktoré ja si myslím, že toto mesto nie je problém. Problém tohto mesta nie je územný plán. Tak to nazvem. Ja som na to reagoval, že čo bolo problémom a čo už dúfam nebude problémom. Prečo nie je územný plán za 14 rokov, prečo nebol urobený, to je snáď otázka na bývalého hlavného architekta. Ale ja by som chcel pokračovať tým, čím som začal, a to je taká vec, že na východe sa hovorí tak, že radšej sa vrátiť z kratšej cesty. Keď sa robí niečo, čo je zlé, tak treba v tom prestať. A za šéfovania pána inžiniera architekta Murka by som vedel povedať také 3 príklady neslušnej architektúry, ktorej sa dopustil. To je prvá vec. Neslušná architektúra je taká, ktorá nerešpektuje územie a prináša problémy. To prvé bol... Rovinský, ak si my dva máme iné názory, ešte poviem ja, tak ja môžem odísť a vy sa môžete, ale ja si myslím, že dnes je problém námestie osloviteľov a poďme sa baviť o námestie osloviteľov. Dobre, skúsme. Dám ako príklad. Dobre, dám ako príklad. To znamená, postavenie zimného štadióna bez toho, aby bolo vyriešené parkovanie, je neslušná architektúra. Postavenie City Parku, to znamená budovy, ktorá bola žlto natretá, to znamená, že to bol priestor, na ktorom mali byť postavené budovy slúžiace športu. A na tom stojí vaše apartman, to znamená City Park bol postavený v rozpore s územným plánom za vášho fungovania. Takisto by som vedel povedať zo pár ďalších príkladov, ale tým jedným z najmarkantnejších je práve výstavba Auparku na námestí Osloboditeľov. My sme viackrát hovorili, že nie sme proti Auparku. My nemáme nič proti HB Reavis. My si myslíme, že takú investíciu Košice potrebujú, ale nie je to slušné postaviť to tam v bezprostrednej blízkosti mestskej pamiatkovej rezervácie. Nie je slušné to postaviť vtedy, keď nie je doriešená doprava. Nie je slušné postaviť jednu budovu, ktorá neprinesie prospech, ale dlhodobo zaťaží mesto. V správe, ktorá bola predložená pri schvaľovaní zmeny územného plánu, bolo povedané, že následné stavby, ktoré budú musieť riešiť vlastne dopady, budú vyčíslené na niekoľko 100 miliónov korún, ktoré budú musieť riešiť toto územie. Na čo pokračovať v takej stavbe, ktorá prinesie problém? Čiže ja si myslím, že je treba hľadať také riešenia, ktoré budú vyhovovať všetkým, a nielen dnes, ale aj o pár rokov. Viete, keď pán inžinier Titl hovoril, že tam mala byť vysoká budova, aké strašné. Teraz tam bude vysoká budova a už to nebude strašné, pán inžinier. Pán inžinier, my sme hovorili spolu, my dvaja sme spolu hovorili o tom, že Aupark prinesie obrovský problém dopravný.
do tohoto územia, že je to nezvládnutelné. Po určitej dobe a po určitej faktúre ste názor zmenili a povedali ste, že možné to riešiť je. Čiže my všetky tieto problémy vieme. Nie, o jakých faktúrach rozprávate, ja vám poviem. Keby tam stal krajský výbor strany, som zvedavý, koľko návštevníkov by tam prišlo za deň. Aupark okrem iného chystá kino s 928 sedadlami, chystajú sa tam reštaurácie s 1800 stoličkami, chystajú sa tam butiky, spolu tam bude 2800 zamestnancov a tak ďalej. Takže má to nejaký význam. Hej, keď už sme u toho. A o faktúrach nerozprávajte. Ja sa tiež nestarám, z čoho vy žijete. Pán Bosák, asi to preberiem